Aby sme vo svojom živote mohli napredovať a byť vo svojom flow, je dobre využiť to, čo nám život, príroda a samotný vesmír dávajú každý jeden deň. Dnes je to novo vodnárovi. Ako to súvisí s našou tvorbou vlastnej reality a so zhmotňovaním, to sa dozviete v tomto videu. Vítajte, moje meno je Pavlína a ja vás srdečne vítam v kvantovej optike, ktorá je tu pre vás, aby bola inšpiráciou k tomu, ako si tvoriť vlastnú realitu. Dnes je zaujímavý deň a bez ohľadu na to, či sa astrológii venujete alebo nie, či vás zaujíma, kde na oblohe stojí mesiac, bez ohľadu na toto všetko. Energie skrátka fungujú. Každý z nás vie, že slnko ráno vyjde a večer zapadne, že sme sa narodili v nejakom znamení a tak podobne. Vo svojom videu číslo 36 som vysvetľovala, ako vieme využiť vesmírne energie vo svoj prospech, ako byť v prúde s energiami, ktoré si idú bez ohľadu na to, čomu veríme alebo neveríme. Im je to fuk, ale nám nemusí. Vysvetľovať to už opäť nebudem. Spomínané video si môžete pozrieť spätne pod číslom 36 a dávam ho hore a do popisu videa. Ale poďme už na pointu dnešnej témy. Dnes je totiž presne deň, kedy máme nov. Nov je ideálny čas k tomu, aby sme si dávali nové zámery. A ak to spojíme s konkrétnym novom, tak vieme bližšie špecifikovať, k čomu je vesmír momentálne nastavený. Vodnár je znamenie priateľov, širších skupín, originality, ale aj náhlosti, revolúcií, zmien. Vodnár je znamenie, ktoré tak trocha zavádza, pretože sa tvári, že je vodné, hoci ide o vzdušné znamenie, teda ide o mentálnu energiu zameranú na spoločnosť, širšie masy, prudké zmeny, ktorým je potrebné sa postaviť. Nie je vhodné vodnárovské zmeny potláčať. Vybuchnú v ten najmenej vhodný čas. Vodnár je aj znamením technológií. A čo sa nám dostáva teraz do popredia? Umelá inteligencia. Ako teda využiť tento nov vo svoj vlastný prospech na svoju tvorbu reality? V prvom rade je potrebné byť sám sebou, byť v pravde so sebou, vidieť veci v širších súvislostiach, uvedomiť si, kto ste, čo chcete, kam smerujete, kde sa odlišujete, v čom môžete byť nápomocní pre priateľov, združenia, spoločnosť ako takú. Ak momentálne máte nejaký problém, je vhodný čas prísť s inovatívnym riešením a možno aj trocha netradičným. Vodnár myslí na budúcnosť, ide s dobou a či sa nám to páči alebo nie, pokrok v oblasti technických vymožeností, ale úprimne si povedzme aj blbostí, nezastavíme. A navyše Pluto sa nám presunulo do vodnára a to teda urobí iné hlboké zmeny a premeny v rámci spoločnosti, revolúcií alebo teda hlavne tej technológie. No a samozrejme je to aj téma slobody. Využite v svoj prospech, čo sa dá. Nebráňte sa zmenám, nevšímajte si až tak spoločenské normy, ktoré už úplne neplatia. Teraz je čas nových vynálezov, ale pozor, je to spoločenské znamenie, preto konajte tak, aby ste iným neubližovali. Dnes, ale samozrejme nie len dnes, myslite na svojich priateľov, ozvite sa im, tým, na ktorých vám záleží. Prispejte na charitu. A keď ženou nastavujú energiu na celý mesiac do ďalšieho novu, čiže energia vodnára neplatí len dnes. Tento čas je ale vhodný k tomu, aby ste na tých cirka 29 dní sa stretávali, zabávali, či komunikovali s priateľmi. Pomohli im, ak sa to dá. Vodnár nie je o jednom človeku, je to o skupinách. Takže viac spoločenských stretnutí možno, no a možno práve prichádzajú tie spoločenské plesy a tak ďalej a tak ďalej. No a na tej osobnej rovine to sa všeobecne povedať nedá, lebo to záleží od vášho dátumu narodenia, kde konkrétne v ktorej oblasti sa dnešný nov deje. U mňa je to v dome zábavy, kreativity a tvorby, čo využívam k tomu, aby som opäť oprášila svoj informačný zdroj kvantovou optikou, aby som opäť tvorila. Dajte si dnes chvíľku k tomu, aby ste sa zamysleli nad tým, čo vám už neslúži, kde potrebujete zmenu, kde ste individuálni a originálni. Napíšte si, čo chcete do budúcnosti pre seba, čo vám pomôže sa realizovať. Vizualizujte si to a nezabudnite na afirmáciu novú. Som požehnaný, som požehnaná.
Myslíte na tému slobody, lebo vodnár je veľmi slobodomyselný. Uvedomte si, čo vo vašom živote, v práci, kdekoľvek obmedzuje vašu slobodu. A je jedno, či je to fyzická sloboda, sloboda slova a tak ďalej. Všímajte si, ako sa nám sloboda dostáva do popredia v akýchkoľvek aj tých politických alebo spoločenských témach, lebo aj o politike je vodnár. Preto je naozaj čas na zmeny. Ak by som to mala zhrnúť, nový je priaznivý čas na upevnenie svojej osobnej vízie. Môžeme sa venovať meditáciám, vizualizáciám a intuitívnym vhľadom, ktoré nám pomôžu posunúť sa vpred. Toto obdobie podporuje proces zbavovania sa nižšieho ja v prospech vyššieho ja. Uvedomte si, že svojimi myšlienkami a skutkami si tvoríme svoju osobnú realitu. Takže šup, poďme na dnešný vodnárovský nov, poďme si vizualizovať našu slobodu, zmeny, ktoré potrebujeme a ako to v živote chceme. Ak sa vám toto video páčilo, a ja verím, že áno, nezabudnite na like, nič vás to nestojí, mňa to poteší a nezabudnite na zvonček, aby vám neušlo ďalšie moje video, čiže sa pridáte k odberu kvantovej optiky. Krásny víkend vám prajem, priatelia.